štart, natáčaní. Čo tam robí on? Tak dlho. No, toto sa mi nezdá. Nejakú tupr. Čo robíš? Zajtra ideš do školy a hneď. A už je o pol noci, ty proste nejdeš spať. Choď už spať. Tieto deti, všetci už spia? Dúfam. OK, spia. Tak, a ja by som mohla ísť spať, ale mohla by som upiť nejakú srandičku. Takže pôjdem do školy, ale musím sa spraviť, aby som bola akože mladšia, aby som mala akože 13 rokov. Toto bude srandička. Tak už poďme spať. Teraz to ráno. Bože, ten budík. Koľko je vlastne hodín? Ono je 7:30, meškám do školy. Mami, meškám do školy. Čo? Tak sa hneď priprav. A pripravovala jedlo. Si oblečiem. No, tak asi toto. Nikto sa nepokaká, takéto okulia. Teraz radšej sa chystám do školy. A kurva. A ešte tuto, kto. Dobre. Mami, voňavku si zoberiem. Ale čo ty robíš? Trošinku sa voňam. Auto. Dneska idem s tebou do školy. Čo? Dobre, tak to mi nevedia, ale vyzeráš malo, takže nič. Máš obedár. Cena make-upu. Fakt vidíte.